Pokým to neuzavrete, tak tu môžem ostať, takže... Není podpísaná stále medzi KHL a NHL dohoda, tak tu hrajem a... Oficiálne ma už mohli suspendovať, tak to včera spravili, čiže oni idú podľa plánu, podľa oficiálnych zákonov a... No nič, no zatiaľ tu chcem hrať, tak uvidíme čo ďalej, no. Čo to v praxi znamená, tá suspendácia? Platí to len na NHL alebo na KHL? Na NHL a na Európskej ligy a okrem KHL, čiže asi tak by som to povedal. No. Áno, existuje tým, že budúci rok má byť olympiáda v Soči a keď Batman povie, že on nepustí hráčov NHL, tak Medvedev bude musieť podpísať s nimi zmluvu a tým pádom ja budem musieť vycestovať späť, takže ja si myslím, že aj takto to skončí a je to len otázka času. Ale zajtra teda budeš hrať, hej? No tak jedine, že by sa dneska dohodli, no. Bolo ultimátum, že o 10.00 sa máš hlásiť v tom New Yorku miestneho času, to už teda nestíhaš, to už to teda pase a fakt ti posielajú tie letenky? Nejdu lietadla, sneží, tak... Ale nie, no, tak mal som sa už, to je druhá letenka, ktorú mi poslali a som vlastne ju neakceptoval, ostal som tu, no, tak samozrejme suspendácia. A tak samozrejme agent s nimi každý deň telefonuje, tak oni vedia, čo je a uvidíme, no ja sa budem chcieť ešte s nimi aj dohodnúť, takže budem mať s nimi rozhovor a dúfam, že nájdeme nejakú spoločnú dohodu, takže... Nechcem len tvrdohlavo niečo spraviť, že nie, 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 proste chcem sa s nimi normálne dohodnúť normálnou cestou a behom týždňa s nimi začnem o tom rozprávať. Tak samozrejme je to jedna z najlepších líg na svete, všetci hráči sa tam hrnú, všetci by tam chceli hrať a teraz niekto nechce hrať, teda ja som vlastne druhý po Radulovovi a vlastne ani sa na to ani zvyknutí, ani nečakajú, ale tak ja chápem aj New York Islanders, zadarmo stratiť hráča tiež ani sranda, tak sú to normálne kroky, ktoré podnikajú a nechcú sa v tom vzdať a proste aké by som tiež zamestnávateľ, aby som to isté spravil. Oni zatiaľ fakt veľmi korektne jednajú a úplne normálne, takže žiadna, proste oni idú len podľa predpisov, takže vôbec nič, žiaden to nezmenili. Tak môžem kedykoľvek im zavolať a kľudne sa môžeme porozprávať. Nemáš práve na 9, teda, kedy chcú o tom rokovať, o tom uvoľnení alebo o tom podpise zmluvy? No, tak tiež nie je ľahké ho kontaktovať, ale tak dúfam, že v najbližších dňoch sa to podarí a že sa s ním ešte porozprávam predtým, než niečo začneme robiť. Pre nich najlepšia dohoda je, že prídem tam a začnem hrať. Pre mňa, no tak aj kvôli rodinným teraz troška mám rodinné starosti, problémy, tak... nejaký ten čas, keď to nepôjde, tak ja ich aj oslovím, že nejaký čas nech mi dajú a potom uvidím, že by som možno, že prišiel tam, no takže ešte v tejto sezóne uvidíme, keď sa dohodne KHL o všem, no. Takže asi takto to vidím a potrebujem si doriešiť nejaké rodinné veci, lebo máme tam nejaké problémy, takže asi tak. Je pravda, že ja mám oficiálnu zmluvu, ale som nikdy z Islanders nepodpísal a nikdy nemôžem do toho gibicovať, že kam pôjdem alebo nepôjdem, ale ja si myslím, že to je troška aj také jednostranné, že človek už tam nechce hrať a chce ostať doma v Európe, prečo by nemohol. Ja tiež som si už svoje roky tam odohral a hlavne som podpisoval kontrakt, kde bolo no trade a nejakou záhadou sa mi to vyškrtlo zo zmluvy, takže ja si myslím, že tam nejaké to právo by malo byť pre toho hráča, ale tak bohužiaľ nie je. Podpísali sme to aj my hráči, takú zmluvu. Ale tak ja nejdem hlavou proti múru, ja len stále skúšam a dá sa povedať, že troška ich ťahám, že čo môžem a čo nemôžem, ale sú úplne korektne, dá sa s nimi rozprávať, tak ja dúfam, že sa s nimi dohodnem. Oni to berú tak trošku osobne, že to je Islanders, že to by bolo Rangers, či by som musel to... A tak to sú všetko keby, ale hovorím, že jak som povedal, proste je to úplne nové prostredie, nemám tam dom, nemám tam bývanie, nemáme doktorov, nemám nič proste a teraz máme troška rodinné starosti, takže aj kvôli tomu to je, takže či to je ten alebo ten tým, tak by som stále robil to isté, takže to je vyslovene naše, moje rozhodnutie a moje rodiny. Vy si trošku sklamaný, že všetko by si sa nie, prečo? No by bolo ešte väčšie halo, tak to keď len jeden, tak je menšie.
A tak oni, tak pre nich to je také niečo nové, že zrazu hráč nechce ísť hrať k ním, ale nie sú na to zvyknutí, že niekto im povie nie, tak uvidíme, no čo bude. A KHL ide hore a napreduje uvidíme, čo bude ďalšie roky, no tak ja si nemyslím, že budem v tom sám po ďalšie roky, no takže uvidíme aj NHL, jak pôjde, že keď budú začnú strhávať z výplat, tak ja si myslím, že pár hráčov to nahnevá a bude tiež sa niečo podniknúť, takže som zvedavý. No.